pozdravujem, Tomáš. Dobrý večer. Zdravím vás, dobrý večer. Tomáš by mohol byť vysoký komisár, európsky vysoký komisár. Dajme im indíciu. Prízemné návrhy. Mozaiky! Robím mozaiky! Miško, kľud, asi dlho respirátor. Ide teda o nejaký druh malby? Áno. Tak potom nič! Je to pravák? Je pravák, našlapuje na pravú nohu. Zábavný priemysel? Áno. Pravák? Pravák. Mal som pravdu. Ty si frajer. Či my spolu niečo hráme? Hráte. Hráme? Ha, ja mám tip. Kto? No, však sa tráp. Chvíľu. Nevieš, aké to je byť v našej koži. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.